Ahojte, dneska som testovala zmes od Delfinu Ready & Go. Vlastne ja som dostala túto príchuť garlic, bafterský, potom je tu dipík. Je to brutálne, naozaj nepotrebujete do tej zmesi pridávať žiadnu ďalšiu vodu navyše, čo mne príde ako veľmi veľká devíza, pretože nepotrebujete riešiť, že či není moc sypká, či není moc lepkavá, ale naozaj ten pomer s tým dipom je ideálny do krmítka. Hodíte to a hneď automaticky to vypadáva z krmítka. Mám to teraz tu na odskúšané. Nástrahy sú super, pochytala som niekoľko jalcov, mrien, veľkých pleskáčov a natočila som si aj súboj s jednou mrenou. Toto je dnešná moja zostava, na ktorú som lovila. Lovím na prúd Delfin Yakuza feeder, dĺžka 3,60 a gramáž vlastne do 100 gramov. Výborný prútik, pokiaľ neviete, čo si kúpiť na začiatok feedru, chcete to skúsiť prvýkrát v živote alebo chcete niečo lacné, 55 alebo do 60 eur vás vyjde tento prúd, aj s týmto navijakom, aj s prichystaným silónom. A ešte dokonca v balení dostanete rovno hotové nadväzce v takej krabičke a Method Feeder krmítka. No a ja som dnes používala vlastne túto montáž, je to 60 gramové krmítko od Delfinu, naplnené teda už tou spomínanou zmesou spoločne s tou malou nástražkou a ideme si teraz ukázať, ako to pracuje vo vode. Tak, podarila sa nám krásna mrenka.